Ani v dnešnom videu budeme používať tie najotravnejšie Roblox Rivals loadouty a uvidíme, či dokážeme niekoho naozaj naštvať. Jo, takže poďme tam hodiť 1v1, ale ešte predtým, ako začneme, máte už odber a like na tomto videu. Jo, pre vás je to pár kliknutí, prosím vás, dajte ten like, mňa to veľmi moc podporí a poďme už niekoho naštvať. Tajne dúfam v to, že toto video neskončí tak, že budem naštvaný skôr ja ako protivník, ale budeme dúfať, že nie. Takže ako prvý loadout nejdem absolútne nikoho šetriť, aj. A použijeme rovno ten najviac rage bait loadout, aký v tejto hre je. Takže permafrost, shorty, knife a freeze ray. OK, toto si myslím, že je najviac rage bait, kámo, loadout a hneď vám ukážem prečo. Takže máme tu týpka. Ne, ja som to zle použil. Počkaj, hold on. Ešte raz. Máme druhý pokus, takže vôbec sa netreba ničoho báť, hej. OK, kámo, nevyšlo to. Sakra. Ešte raz. On vie sakra, o čom ide a už si dáva sakravenský pozor. Ja to aj tak zvládnem. Počkaj. Ne! No, ja som chcel dať backstep, to by bola ešte väčšia sranda, ty vogo. Ale mne to nevyšlo, kámo. Ne. Dobre, takže týpek prvé kolo vyhral a asi vie momentálne moju taktiku. Takže to je celkom špatné. Ja nejdem klamať. Nazdar. Ale teraz ťa už šetriť nebudem, týpku. Nazdárek, haha. 1-1, uvidíme, či týpek buď lívne po nejakých kolách, alebo niečo napíše. Dosť ma to zajíma. Ja to zároveň budem sa snažiť hrať úplne najviac, kámo, noobsky, alebo nie že noobsky, ale najviac rage bait, ako sa to dá. Jo, a teraz vám ukážem hneď, ako sa to tak hrá. Paráda, backstep, je to tam, úplná parádička, uvidíme, či týpek teraz niečo urobí. OK, zatiaľ to vyzerá, že chill, týpkovi to nejak neprekáža, očividne normálne v pohode ide ďalej, ale celkom by ma zajímalo, ako to u neho vyzerá, ako či má nejaké rage, alebo je to pre neho celkom normálne. Pozor, kamo, pôjdeme podľa krokov, hej? Ne, nič. Ne, jak to? Počkať, hodám, musíme okamžite prebiť, tak, super. Ne, kámo, mne to už skoro vyšlo, on začal padať, ty vogo, ne. OK, nevadí, každopádne je to 2-2, takže stále v pohode. Ja som vyčilený, kámo, toto je moja prvá hra dneska, takže nazar. OK, a už ho dokončíme takto, nejdem to vôbec nejak extrémne rozoberať. OK, toto bolo tiež trošku rage bait, uvidíme, či týpek niečo urobí. Zatiaľ to vyzerá v pohode, kámo, zatiaľ sa drží týpek, jemu to popravde asi celkom jedno, očividne pozná takýchto ľudí, čo hrajú tieto loadouty, čiže asi to pre neho nič nové sakra nie je. Nice. A máme ťa. Kámo, a to som mu dal zo spodu, ja som mu ani hlavu nedal. Kámo, jak som toto dal? Vysvetlite mi to niekto. Dobre, 4-2, paradička. Uvidíme, čo teraz týpek vymyslí. Popravde chodí viackrát ten high ground, čiže... Ne, kámo, to nie je dobré. Hold on. Ne, to je GG. OK, zamrazil som seba, ale asi aj jeho. Počkať, ja to ešte zvládnem. Verte mi, prebieme. Ne, kámo, on to dal na poslednú chvíľu, ty vogo. Dobre, nevadí, každopádne, on chodí ten high ground, čiže to úplne jednoducho vyriešime, dámy a páni. OK, to som nevyriešil úplne najlepšie, sorry. Zaspoje high ground, jo, chodí furt len high ground, pretože to je jeho jediná šance, ako. Ja nejdem absolútne klamať, úplne ho chápem. Ale, OK, počkaj. Ne, OK, je to 4-4, ty vogo, teraz by som si mal dávať vážne sakramenský pozor a ja presne viem, čo urobím. Takže toto si necháme, ale tu použijeme skíču, pretože skíča nám bude, hneď vám ukážem na čo. Nazdar. 5-4, kámo, toto muselo tak ragenúť, že to nie je možné. Nehovorte mi, že nie. Napíšte niečo, alebo hodí mi L-ko na lobičku. Ukáž to, typku. Prosím. Ne. OK, vyzerá, že nonchalantný, on to odpojil už. A taktiež písali ste mi do komentárov, že už mám 10 skin tiketov, čo popravde nie som si úplne istý. Ja som pozeral, mal som ich 9, ale... A jo, ja ich už mám vážne 10. Ste neklamali, OK. Čo to je celkom paráda, ale v Daily Shope tu máme iba túto Pixel Sniperku. Čo je také, že... čo ja viem, kámo. Jako, je to celkom husté, nebudem klamať. Ale ja by som si radšej kúpil nejaký knife. Jo, knife je proste väčší flex, to chcete. Aj keď Sniperku hrávam častejšie. Alebo keby tu bol ten špeciálny skin na snipu, ešte to by som kúpil. Že dámy a páni, radšej si počkáme, kým tu bude nejaký ultimátny skin v Daily Shope. Môžeme to... A viete čo? Môžeme to refreshnúť, kámo. Máme kľúče, máme ich dosť. OK, teraz stojí... je tu L-ko. L-ko by som mohol kúpiť. Hej, ja na tým vážne premýšľam. Mám kúpiť, dámy a páni, L-ko? Ako čo budem robiť s tými kľúčmi? Je to najviac toxic emote, aký poznám a neznášam ho. Takže prečo nie? Ja som vážne za 100 kľúčov kúpil L-ko, kámo, ja som úplne mimo. Ja som vážne mimo. Ale dámy a páni, máme L-ko. Chápete to? To nie je možné toto, tyjo, prečo som to urobil? Ach jo, ale okej, kľúče keď tak, kľúče sú mega drahé. What the fuck? Som myslel, že je to o dosť lacnejšie, ale okej. To zarobíme, nie sa čoho báť, tyjo. Na čo ináč tie kľúče sú, že jo? Poďme ešte pozrieť do Daily Shopu. Chceme tu nejaký poriadny skiník. Dajte nám nejaký poriadny skiník. Famas, kámo, Pixel Flamethrower a toto sakra, kámo. Hyper Gunblade? To by to sakra chcel toto. Počkať, no.
tak to je ešte horšie. Ja reálne dneska miniem všetky kľúče, ale je mi to jedno. Ja to chcem ten skin získať. Takže nejaký knife? OK, toto je ešte horšie. Čo to je pre boha? Dobre, znova. Kámo, nevyjadrujem sa. Máme posledný, dámy a páni, refresh a potom už končíme, kámo. Mám 30 kľúčov a ostane mi 6 kľúčov. Ako nejak tie kľúče musíme využiť, takže prečo sakra nie? Poďme na to. OK, práve som zmarnil všetky moje kľúče. Jo. Nevadí, máme 6 kľúčov, ale máme elko. Dobre, nevyjadrujem sa, poďme radšej ďalej a poďme na druhý. Alebo ne, ja som vlastne ešte nedal ragebait tomu týpkovi, takže musíme používať ešte tento loadout. Ja proste hrám ragebait loadouty, to vtedy, to kým proste nejaký týpek nebude mať nejaký náznak rage. Jo, o to nám ide? Kamo, toto je vážne zláčili. Nerobte to, nie je to pekné. Každopádne zatiaľ mi môžete napísať, či som urobil dobre touto kúpou. Ja viem, že nie, ale napíšte mi hate komentár, prosím, lebo ja som vážne tupý. Dobre, to je jedno. OK, permafrosta, shorty, skič. Tá sa nám viac overila a freezera, pretože oni počase začnú hrať high ground s takým loadoutom. Už vedia, jak ktorá bije takzvané. Jo, a tento týpek bude hrať high ground asi furt. OK, kámo, ja som ho OK, zamrazil som obidvoch. Ja som tupý. Sorry, nevyjadrujem sa. Potrebujeme OK, pozor, potrebujeme ho zamraziť. Poď sem. OK, kámo, som GG, som dead. Jako stále je tu tá šanca, že jo. Ne, ja som použil skiču. Ešte raz. Ne, jak to? OK, ja nemám ani shortinu prebitú. Čo to má znamenať toto? Kámo, ja som vážne minus. Dobre, GG. On ma dal sačelkou, ktorú tam mal položenú od začiatku hry. Jako vážne. Ja vám vravím, že toto je normálne ragebait podľa mňa ešte na mňa. A nie na toho týpka. OK, zasom. Čo to robím, kámo? Čo to sakra? Vysvetli to. On aj týpek je z toho mimo. Ja neviem hrať tú freezerovú, očividne. OK, vážne neviem hrať. Nevadí, dáme ho takto. OK, týpek mi šiel dať knife, ale úplne mu to nevyšlo, takže paradička, až to není aspoň úplný trapas, ale tentokrát to vyjde. Už ako vážne, viem jak na to, pozrite, poďme takto, OK, nič. Nice, a máme to. Backstep? Ne. Čo? Kámo, jak? Dobre, GG, toto je, nevyjadrujem sa, kámo. OK, poď. Nice, teraz mi to už vyšlo. Paráda, kámo. Je to 2-3, jo. Typek mi dal backstep, keď som ho zamrazil. Ja sa k tomu nejdem vyjadrovať. Nevidel to nikto z vás? Jo, prosím. Dobre, typek ide hrať permafrostu a možno bude hrať ten istý loadout ako ja. Uvidíme. Nazdar, to sa mi páči. Ohoho, 3-3, dámy a páni, sme v hre. Opäť, paráda, takže uvidíme. Tento týpek podľa mňa nebude rageovať, pretože celkom to vyhráva. Nie je to nič extrémne na neho, takže bacha. OK, kámo, to som cítil na freeze, ale nepadlo to, takže nevadí. To nebol freeze, kámo, prečo? Dobre, máme posledné 2 freezy. OK, čo som zrobil? Nevyjadrujem sa. Nice, máme to. GG. Nemáme, ja som skončil práve. OK, GG. Je to vážne GG. Je to GG, kámo, dobre. Toto je trapas. Jak to, že mal 113 HP? On má medkit? Nemôže mať medkit, kámo, WTF, tomu nič neubralo. OK, tak to bol mega lamácky moment, ale nevadí. Nevyjadrujem sa, čo sa práve stalo. Nikto to z vás nevidel? Díky moc. OK, ani toto nikto z vás nevidel. Kámo, ja tu sám seba Dobre, tam nejdem. Tam je sačelka. Bacha, nevyjadrujem sa. Prosím, nikto to nevidel. Dobre, ja si chcem nechať aspoň jeden zásob, pretože to je taká vec, čo mi vie pomôcť a ten týpek, kámo, vie, čo robím. Čiže, OK, dáme, ne, to už riskovať. Proste radšej obnovíme kolo. Ešte 2, dobre. A teraz shorty. Som GG. Kámo, kebyže môj aim není jak hupací koník, tak by sme možno aj vyhrali, keď typkovi ostalo 15 HP. Ja vravím, že dneska sa budem rageovať ja a nie ľudia, proti ktorým budem hrať. Super, dneska začína ten deň veľmi skvele. My sme všetky moje kľúče na podstate nič, ale počkaj, máme elko. Super, kámo, na čo mi to je? Ale OK, je to taký menší flex, má to elko. Možno to bude za pár rokov rare, čo ja viem. A tie kľúče, ktoré som minul a absolútne nejak nevyužil a boli úplne premárnené, tak tomu sa nevyjadrujem. Jo, vážne je mi to ľúto, ale čo sa dá robiť? Taký je život. Ideme ďalej. Nemôžeme sa zastavovať na maličkostiach. Musíme dať ten najväčší ragebait. OK, hi, nice, to je super. Týpek píše, alebo typka, neviem. Hodíme tam shorty, skič a freeze ray. Paráda. Čiže dúfam, že budeš písať, aj keď ti budem dávať takýto trošku ragebaitíky. Uvidíme. Nevadí, nepadlo. GG. Sorry, kámo, mne tu niečo spadlo. Fú, toto bude zajímavé. Jako, týpek mi vážne dal úplne random šotík a dal mi hlavu. Ja nechápem jak, podľa mňa ani on nechápe jak, ale super. Jo, tak to chodí. Dobre, skúsime viac využívať tú skiču, pretože očividne... Jo, OK, nevyšlo. Zamrazil som obidvoch, že? Ne, ja som iba seba zamrazil. Dobre, ale dostal. OK. To som úplne neplánoval, že to takto vyjde, ale vyšlo. Takže super. OK, to sa dá používať ako ragebait. Ne? Aha. It's if
if ne? What? Ne. OK, kámo. GG. Ja neviem, čo sa stalo. Nepýtajte sa ma. Prečo to ale ani raz nezamrazilo, kámo? Veď to na ho dopadlo. To je crazy. Dobre, to sa zamrazilo obidvoch. Super. Abo, ne tak iba mňa? Ja neviem, kámo, on je proti tomu imúnny, alebo čo? Kámo, jak? Toto je vážne divný hráč. Kámo, nemám rád ľudí na mobile. Akože mám, ale tohto týpka nie. Rozhodne. Čo je toto zač? To je najlepší hráč na Zemeguli, alebo čo? Ja ho skúsim nejak freeznúť. Hoci ako. Mne to je jedno. OK, poď. Nice, paráda. Toto vyšlo? Budeš niečo písať? Prosím. Už ako hento sa dá považovať za rage bait, ale tak uvidíme. To 2-4. Čiže teraz, keby vyšli nejaké šotíky, bolo by to super. Obidvoch som zamrazil, nevadí. Prebie. Nice! Máme to! Píš niečo, prosím. Počkaj, Elko, niečo? Dá to týpek? Jako toto je špeciálne emote iba pre toto video. OK, dobrá. Ja som ho nevidel. Dobre, dá sa to považovať? Jo, ja by som to považoval za rage, kámo. Ako podľa mňa mal nejaký rage ten týpek. Takže poďme na ďalší loadout, dámy a páni, nejdem tu vôbec zastavovať, kámo. To, čo som tu už dneska predviedol, to si myslím, že to stačí až. Dajte odber a like, aby som si mohol kúpiť nové kľúče. Dobre, šupneme to tam, kámo. Arena. Samozrejme, ne, som sa zlakol, že týpek ide hrať splash, ale to by nebolo úplne dobre. Takže, čo je ako ďalší rage bait loadout? Paintballa, Uzina, Riot a Warhorna. OK. A ja vám ukážem, jak sa to hrá toto. Jako, toto je vážne dosť divný loadout, ale uvidíte. Verte mi. OK, on ide hrať ako vážne. Nevyjadrujem sa, pohode. OK, to je mobilný hráč. Ne, zas auto shoot, kam auto aim, ja už to, no ja vidím ten mobil, tak mňa to hituje. Paráda, OK. Nice, výborne, ty logo. OK, paráda. Budeme tam spamovať tie LK, dúfam, že ich to nejak rage, ne? Jo, on to odpojil, kámo. Prvá hra, normálne, actually rage. Robíte si zo mňa srandu? Tak to ne, tento loadout je až tak efektívny, jo? Paráda, tak to som ani nečakal, že to takto vyjde. Hej, more! Takže ani sme sa nenazdali a ideme na tretí rage bait loadout, dámy a páni. Jo, nerobím si srandu, je to vážne, tak počujte správne a vám ukážem, čo to je zač. Takže arena. Jo, typek pozná ball knowledge. Sa mi to páči, kámo. A o čo ide? Je to klasička. Shotguna, slingshotík. Teraz rozmýšľam, kámo. To možno keď tak ešte zmeníme a Warhorna. Jo, takže o to ide. Poďme to testovať. OK, kámo. On ide hrať veľmi dobre zahraný midrange, čiže dáme si radšej niečo trošku inakšie. 50, paráda. OK, mám 4 hapka. Jo, a on má energy pistolky. Tak týpek má ten najviac rage bait loadout, jaký som kedy videl, jako vážne. Ale tak skúsime mu niečo hodiť pomocou tohto, neviem na čo mám tu Warhornu, to sa ma nepýtajte. Nice, kámo. Pekný fličík, ale o tom išlo, takže super. Uvidíme, či to urobí zas, alebo tentokrát nebude tak hrať. What? Dobre, tak tento typek je vážne dobrý, kámo. Tuto asi nejak nerage-baitneme. Jako možno asáltka, slingshot a proste totálne spamerský loadout. Jediná vec, čo ma napadá. OK, on to netrafil. GG. Poď. LOL! Kámo, to netrafil. Kámo, tak to som actually myslel, že som to slidenul už. On mi aj tak tú hlavu dal, to bolo trošku divné, ale nevadí. Ja už viem. Dobre, dáme si random, už túto hru nejdem hrať, už nemá význam. Videli ste to boosty? To bolo legendárne, čo? Ja som minul svoje sačelky, kámo. Pozrieme si aspoň, aký mám skin, kámo, na moje daggerky, v kom sa mi to páči. Jo, ja som ani nevedel, že toto tu je vlastne. Ale ubral som mu 30, čiže ja som radosť. Jo, prehrali sme 5-1. Nevyjadrujem sa, kámo. Dnešný deň normálne, to nie je, že hrám najviac rage bait loadouty, aby som narageoval ľudí. Ne, to je, že hrám Roblox Rivals a máme rage, ale to je každé video, takže to je úplne jedno. Týpku, nazdar. Na arene poznám ešte jeden dobrý celkom rage bait loadout. Som ho strašne dlho nehral a to je RPGčko, flare guna, jako uvidíme. Toto je tiež hodne rage loadout. Jo, dobre, dostal, to je super. To nám šlo. A teraz, poďme. Jo, pozor. Ja som truba, kámo. Dobre, dostal za 50, super. Dostal druhý za 50, bomba. Čo? Koľko má tých hápok, kámo? Čo? Kámo, ja som 3-krát ubral za 50 a raz za 10. Mám medkit, alebo čo? WTF? Nič, nevadí. Nič, okej, nič, nevadí. Bacha. Ja som neprebil tú fléru, ja som truba. Za 100, okej, nice. Za 50. Paráda, dámy a páni. Erased, tak sa mi to páči. Aj to 1-1. Opäť backujeme. Že počkať, ja to urobím ešte trošku inak. Takže on tu väčšinou takto skáče. Ja to som hodil úplne na nič, kámo. Ne, on ide hrať. Kámo, on ide hrať. Vážne.
On ide hrať miniganu. Robíte si zo mňa srandu, kámo. Kto má v dnešnej dobe miniganu? Čo to je, preboha? Týpku, ty si insane. Jo, on to ide opäť hrať. To sa nedá, kámo. To nejde, proti tomu nevyhrám, to je šanca, kámo. Môžem tu hodiť, kámo, sniper random loadout, ale... Jo, počkať, proti tomu sa mega vyplatí hra katana. Pozor, bacha. Nice, 150, kámo. Jak sa ti to páči? Topovica. Uvidíme, pôjdeme proti nemu snipu, kámo. Teraz som si uvedomil, že vlastne snipu som nehral už strašne dlho, takže... OK, jak sa ti to páči? Mne to dá áno. Nice, tyho, ešte máme aj katanu, takže super, to využijeme. Toto je tiež taký celkom rich bait loadout. Počkaj, hodám. Kámo, týpku, čo si to skúšal, ty čo si to skúšal? Jejda. Dobre, uvidíme, možno rage, kámo. Kto vie, ja zabudám na ten emote, pretože 50. OK, kámo. OK. No, mu 24 HP ostalo. Ty vogo, čo teraz, kámo? Čo teraz? Toto mu už nevidie, to není šanca, ale ja mu potrebujem dať one tap. Nice! Elko, nice, poď, super. Dáme páni, vyhrali sme, to je super, kámo. A to znamená, jo, týpek tu není, on to odpojil. Ale aj tak, kámo, toto bol top tier rage bait. Podľa mňa, ako vážne, dá sa to uznať. Čo mi to ukazuje, že tu mám? Career? Ja, to je ten emote, to je tak toxic ten emote, to je strašné. OK, samozrejme, hej, to by nebol deň, kámo, keď by sa nám nezrušil duel. Free 159? Hodán. Máme 17 kľúč a v daily je, jo, úplne na nič veci, kámo. Ale free 159, kámo. Hold on, to je real? Jo, kámo! Dáme a páni, nový kód! Nerobte si srandu, free kľúče. Paráda, tak v dnešnom videu sme si ukázali aj nový kód, dámy a páni. Vidíte to? Stačí sa dívať a proste máte free kódiky. Village. Díky moc, kámo, tak sa to robí. Paráda, a na tejto mape je veľmi dôležité hrať defaultný loadout, dámy a páni. To je najviac rage bait, čo sa dá. To mi verte, kámo. Toto je tak OG, to mi máme vracia spomienky toto. Ok, nič, nebol hit, nevadí. Ok, on ide hrať snipu, ale to vôbec nám neprekáža, dámy a páni, pretože my túto mapu máme nahranú ako nikdy predtým. Koľko máš tých HP? Dobre, konečne, kámo. Už som sa vážne čudoval, že čo to má preboha znamenať. Ale ok, dali sme to, takže super. Nice, 75 dole. Ok, pozor. Nice, paráda, nebola šanca, on sa ešte zapálil ten týpek. Robíš si zo mňa srandu, týpku? To je Elko, kámo, to isto počuje. On zmenil strany, kámo. Ty vogo, kámo, tak ten je dobrý. Hej, ten actually rozmýšľa. Dobre, teraz dostal šupy. Podľa toho, čo ho počujem, tak by mal byť niekde tu. Jo, v tomto domčeku, popravde. Tak, paráda, kámo, 10 HP. Čo to je na to, kámo? Čo to je na to? To nie je toxicky myslené, ide čisto iba o ten rage beat. A dúfame, že na typka to vyjde. Uvidíme, ok, teraz sa nepadlo, čiže pôjde odtiaľto? Ne, tak odkiaľ šiel, ty vôbec? Je on na druhej strane? To je F typku? Dobre, dostal za 30 asi, môže byť. Dobre, paráda, dostal shoty jak nikdy. Pozor. Ok, prebijeme, máme čas, očividne, ja neviem, kde je. Nice, ty vogo! Typek vybavený. Ja neviem, čo tu furt robí na tej mape. Prečo tu stále lezie na niečo, kámo? Ty si divný. Tak, to je dobrý nade, ale nevyššie úplne. Toto nie je dobrá mapa na slipu, typku. Nebudem ti klamať, kámo. Nazar! Elko. Jo, prosím, rage. Ne? Počkaj, ešte v lobičku. OK, čo to? Poď, Elko. Rage nešlo? OK, kámo, on mi chce dať moju taktiku na rage, dámy a páni. On mi chce dať moju... OK, ale kvitnul to. Čiže možno, ja neviem. Toto je vážne moja taktika. Typek chcel použiť protiklad Elka. Nevyšlo to, kámo. Sorry. Dobre, a dámy a páni, ja si myslím, že pre dnešné video by to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a počkaj,